Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, Alena Kazimírová a mesto Žarnovica. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, aby sme na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva rokovali podľa predloženého programu. Poprosím vás, hlasujeme o programe. Pán poslanec, dobre, už vidím. Ďakujem pekne. Tak, vlastne máme schválený program rokovania a by sme pokračovali v bode 1, a to je po schválení programu schválenie návrhovej komisie. Návrhová komisia dnes je navrhnutá v takomto zložení štandardne, ako predsednička návrhovej komisie by bola pani poslankyňa Šurková, ako členka pani poslankyňa Richterová a ako člen návrhovej komisie pán poslanec Uber. Prosím vás, tak ako som prečítal, máte niekto iný návrh, respektíve návrh na doplnenie, zmenu? Pokiaľ nie, hlasujeme o návrhu zloženia návrhovej komisie. Poprosím vás, hlasujeme o návrhovej komisii. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k návrhu na zloženie mandátovej komisie. Mandátová komisia by dnes pracovala v zložení inžinierka Kazimírová, predsednička, pani poslankyňa Budinská a pán poslanec Valo Rutko. Máte niekto iný návrh, respektíve návrh na zmenu? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o zložení mandátovej komisie, tak ako som predniesol, hlasujem mandátovej, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve, kde máme prezenčnú listinu, máme prítomných 11 z 13 poslancov, dvaja sú ospravedlnení, pracujeme, oni dovolenkujú, ale každý má na to právo. Takže budeme pokračovať, chcel som povedať, že sme uznášania schopní. Opýtam sa na záver tohto prvého bodu overovateľa zápisnici či zápisnica. Pani poslankyňa bola podpísaná bez výhrad. Ďakujem pekne. Takže už sa môžeme čiste venovať dnešnému programu. Bod číslo 2 je teda kontrola plnenia uznesení. Všetky terminované uznesenia sú dnes nebudú splnené, ostatné plníme alebo sú plnené. Dobre. Ďakujem pekne. K tomuto uzneseniu je nejaká pripomienka, dotaz? Pokiaľ nie, prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 3. Prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Prvý bod, alebo respektíve prvá žiadosť, je žiadosť pána magistra Mojmira Felzama s manželkou pani magistra Felzamovou, kde teda to je vlastne už doriešenie žiadosti, ktorú sme minule prerokovávali, kde sa odporučil tento zámer schváliť. Návrh máte, kde mestské zastupiteľstvo schváluje. Takto to bolo prerokované aj v obecne príslušných komisiách a aj na rokovaní mestskej rady. Cez to všetko chcem sa opýtať predsedov príslušných komisií, vecne príslušných o stanovisko týchto komisií k jednotlivým žiadostiam. Poprosím vás. Za pána predsedu Štefana Balku, ktorý nie je prítomný, tak za komisiu výstavby komisia zobrala na vedomie a odporúčam schváliť. Dobre, ďakujem pekne. Odporúčaná je mestskému zastupiteľstvu od komisii táto žiadosť. Poprosím vás ešte pani predsednička. Za komisiu financií vlastne tam sa určovala už len cena, pretože tam bol záber pozemku, takže tak ako je dané. Dobre. Ďakujem pekne. Neboli tam teda problémy, cez to všetko
otváram v tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči, máte nejaký dotaz, podmienku, alebo pripomienku, pardon. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, môžem uzavrieť? Môžem. Nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec 9 písmena C zákona číslo 138, tak ako je uvedený v texte. Túto žiadosť poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá žiadosť je predaj pozemku v katastrálnom území Žarnovice na ulici Slobody na základe obchodnej verejnej súťaže. Taktiež vás poprosím, Vládko, za vecne príslušné komisie. Takisto, ako bude predtým. Ďakujem pekne, takže sa odporúčil tento návrh v takom znení. Ešte pani predsednička. Za komisiu financí vlastne táto ponuka už bola na predchádzajúcom sedení. Nakoľko na ňu nejakí občania zareagovali, tak vlastne táto na súťaži vypísaná, pričom je tam veľa nejaká cena. Tak. Dobre, ďakujem pekne. Viac sme tiež tento návrh na uznesenie a aj podmienky obchodno-verejné súťaže boli predmetom rokovania Mestskej rady, taktiež Mestská rada sa stotožnila s týmto návrhom a odporúčením jednotlivých komisí takto dnes, aby boli prijaté patričné uznesenia. Cez to všetko chcem sa opýtať k tomu týmto návrhom na uznesenie. Máte nejaké dotazy, pripomienky? Pokiaľ nie, ukončím rozprávu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlade s ústavením paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 o majetku obci, tak ako je uvedené v texte tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal. Takže schválili sme obchodno-verejnú súťaž týmto uznesením a druhé uznesenie sa týka už konkrétnych podmienok a jednotlivých ustanovení tejto obchodno-verejnej súťaže, tak ako to máte aj v materiáloch. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ešte jedno. Pardon, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pardon. Áno. Nie. Takže poprosím vás a budeme hlasovať ešte o návrhu tretieho uznesenia, kde je odporučené schváliť komisiu pre vyhodnocovanie na posunenie týchto žiadostí uchádzačov v takom zložení, ako máte v texte. Pani inžinierka Vavrová ako predsednička komisie financie a správy majetku mestského zastupiteľstva, inžinier Štefán Balko ako predseda komisie výstavby, Bobby Zároveň ako člen komisie a pani inžinierka Žadoňová ako prednostka Mestského úradu ako členka tejto komisie. Takže toto zloženie, pokiaľ nemáte k tomu iný návrh, pripomienku, poprosím vás, hlasujeme o zvolení tejto komisie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto proti. Dobre, ďakujem pekne. Ja som bol veľmi aj zaujímavý tú komisiu. Jasne. Dobre, prejdeme ďalšej žiadosti. Žiadosť pána Romana Šatkezyho SMP číslo 108 Hliník nad Hronom a Renáta Toltová SMP 108 taktiež Hliník nad Hronom. Žiadosť o odkúpenie pozemku na Tehelnej ulici v Žarnovici. Táto žiadosť bola predmetom rokovania obidvoch komisií. Poprosím vás, nech sa páči za komisie. Komisia zobrala na vedomie a nakoľko tamto nie je úplne usporiadané, hlavne tá stavba nestojí, tak je to tam. Dobre, ďakujem pekne, pani predsedníčka. V podstate sme si vyjasnili nejaký ten plán toho domu, na ktorý pán Šarkezy dal vlastne stanovisko a žiadosť, tak
Tam sa vlastne zistilo, že on tam má ešte dokreslenú nejakú prístavbu, s čím teda komisia jednoznačne nesúhlasí, pretože zlegalizovať sa môže len stavba, ktorá existuje a niektorá by prípadne existovala. Takže tam sme ešte obmedzili aj tie 3 metre vlastne, aj na mestskej rade. A v komisii financií tam sme určili mi potom už, keď všetko bude spĺňať vlastne cenu 4,64 za meter štvorcový, s tým, že do doby, dokiaľ bude stavba zlegalizovaná, požadujeme uzatvoriť s občanmi nájomnú zmluvu a platiť nájom za rok. Ďakujem pekne. Áno, s takýmto istým nejakými podmienkami sa stotožnila aj mestská rada na svojom rokovaní, s tým teda skutočne po posúdení celkovej aj tej technickej stránky tejto žiadosti mestská rada odporúčila nenechať len ochranné pásmo toho sanačného múru, pretože neviem, či si spomínate, my sme dokonca na jednom zastupiteľstve mali aj zmenu rozpočtu kvôli tomu, že sa tam staval múr kvôli zosuvu toho územia, takže to územie nie je stabilné. Veľké finančné prostriedky tam boli vynaložené, to územie sa sanovalo, zabezpečilo, ale aby skutočne sme do budúcna nevyrobili problém, že budeme ústretovi voči žiadosti žiadateľa a nebudeme mať dostatočný priestor na to, aby sme tam mohli nastúpiť aj s ťažšími mechanizmami v prípade toho, že by bolo potrebné, že by jednoducho ten zosuv možno pokračoval. Nikdy nevieme, tie klimatické podmienky skutočne v poslednej dobe sú značne extrémne, a aj vďaka tomu sa toto udialo, čo sa tam udialo, preto aj na rokovaní mestskej rady bolo odporúčené nie teda schváliť až teda 2 metre k tomu sanačnému múru, respektíve zabezpečovaciemu tomu zosuvu, ale maximálne 3 metre, aby bol dostatočný priestor aj v prípade toho, keby tam došlo k nejakej miernej deštrukcii. Zároveň, aby ten majetok toho žiadateľa nebol bezprostredne ohrozený, pretože niekto si myslí, že keď tam sa postaví sanačný múr, že to je vyriešené. Nemyslím si, že to je vyriešené, a to len čas ukáže a možno, že aj tie konkrétne podmienky, aké stanovila komisia výstavby, či je možné legalizovať vôbec tú stavbu, čo ste vlastne dali za podmienku, že pokiaľ existujúcu zlegalizuje, až potom sa ďalej bude k tomu pristupovať. Takže ja si myslím, že tá podmienka z vašej strany bola veľmi dobrá, že najprv musí niekto preukázať, či je to možné zlegalizovať takúto stavbu, je tam teda nejaký posudok, že je, a keď sa toto zlegalizuje, ale nie skutočne až k bezprostrednej blízkosti toho oporného múru. Takže toto bolo doplnené na základe rokovania mestskej rady, takže nech sa páči cez to všetko. Potom vás poprosím, návrh na uznesenie je v tej časti, kde schvaľuje, a keď si nájdete, tam je tá zmena, je tam pekne zvýraznená, červený, minimálne 3 metre, zmente si to poprosím vás v tom texte. A potom je to aj v dôvodovej správe, asi na dvoch miestach. Ale vieme, že aj v tej dôvodovej správe sú tam tie 3 metre namiesto 2 metrov a zároveň aj v tej druhej časti. Myslím si, že tam už to viacejkrát sa nechá. Ale tak dôvodová správa nie je až tak podstatná ako text znenia uznesenia. Dobre. K tejto žiadosti všetko, poprosím vás, nech sa páči, otváram k tomu diskusiu, rozprávu k tejto žiadosti. Pokiaľ nie a nemáte pripomienky, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie s tou zmenou z rokovania mestskej rady, kde mestské zastupiteľstvo berie za prvé na vedomie žiadosť pána Romana Šarkeziho za A, za B vyjadrenie Slovenského pozemkového fondu a za C odborný posudok vyhotovený inžinierom Juliusom Pupákom, tak ako máte v prvom uznesení. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ustanovením paragrafu 9, tak ako je ďalej uvedené v texte s tou zmenou, ktorú som spomínal. Hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržoval, nikto nie proti. Ďalšia žiadosť je, neviem, či to prečítam správne, pána Josefa Hamdyho, Rialto, Bernolákova, Nová Baňa. Nová Baňa, divné meno, no ale dobre. Tak, táto žiadosť bola predložená, prerokovaná veci v príslušných komisiách. Poprosím vás, nech sa páči, za komisie. Za komisiu výstavby
podstate mesto nie je 100% vlastníkom pozemku, iba spoluvlastníkom, takže najprv bude treba vysporiadať alebo osloviť spoluvlastníkov s predkupným právom. Až potom sa môže ďalej jednať. No, presne tak. To znamená, že nech sa páči ešte... Komisia financií sa stotožňala vlastne s komisiou výstavby, keďže tam treba vysporiadať vlastnícke vzťahy, tak nebolo riešiť, aké sa nie, alebo nejaké. Čiže zákona musí pán Rusev, teda respektíve my ako podielníci by sme museli osloviť najprv spoluvlastníkov. Takže je to na ňom, nech teda si žiada. Dobre, tak tým pádom aj rokovanie Mestskej rady táto dielosť nebola odporúčená z tohto dôvodu, ako aj vy ste odporúčali za jednotlivé komisie. Cez to všetko otváram k tomuto bodu rozprávu, nech sa páči k tejto žiadosti. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, nechám teda hlasovať, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Jozefa Hamdyho, tak ako ju uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť, respektíve predať spoluvlastnícky podiel k nehnuteľnému majetku mesta, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšej časti, to je žiadosť Aquacor Stavebniny SRO Partizánska 7/4 a Dia Trade ulica Slobody s tým, kde táto žiadosť bola taktiež predmetom rokovania vecne príslušných komisií. Nech sa páči za komisie. Komisia výstavby odporúča vyhovieť žiadosti. Ďakujem pekne. Komisia financií. Komisia financií, v podstate to už niečo, čo tu bolo. Jedná sa o novú stavbu garáži za poštou v Žarnovici a je to vlastne súhlas na stavbu, umiestnenie stavby, takže takisto. Dobre, ďakujem pekne. Na rokovaní Mestskej rady taktiež neboli pripomienky k tejto žiadosti s tým, že vlastne tie sporné otázky boli prerokované so žiadateľmi a odporučil komisie taktiež zastupiteľstvu schváliť uznesenia znení, aké máte predložené. Takže pokiaľ teda nemáte pripomienky, cez to všetko otváram diskusiu k tejto žiadosti, pokiaľ by ste chceli niečo, konkrétnu informáciu, pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Aquacor, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Nikto sa nezdržal, nikto neprotiv. Ďakujem. Druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje pre účely územného konania a vydanie rozhodnutia umiestnenia stavby vydať žiadateľom spoločnosti, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre, prepracovali sme sa k ďalšej žiadosti, to je ďalšia žiadosť, no, jednej z predchádzajúcich firiem Dia Trade. Taktiež táto žiadosť bola predmetom rokovania vecne príslušných komisií, pokiaľ sa nemýlim. Nech sa páči za jednotlivé komisie. Za komisiu výstavby v podstate žiadateľ má dostatok miesta na svojom pozemku, takže odporúčame nevyhovieť tejto žiadosti. Ďakujem pekne, nech sa páči za... Komisia financií sa vlastne stotožila s komisiou výstavby. Ďakujem. Taktiež na rokovaní Mestskej rady to bolo predmetom s tým, že vo všeobecnosti v individuálnej zástavbe budovať samostatné odstavné plochy a parkovacie plochy, ktoré zároveň by možno, nie že možno, určite by komplikovali údržbu komunikácií a hlavne teda za zhoršených klimatických podmienok, nie je vhodné a za prvé a za druhé taktiež by sa mali rešpektovať všetky pomery na ochranné pásmo aj miestnych komunikácií, o ktorých hovorí vyhláška
o pozemných komunikáciách, to znamená, že skutočne toto by sme mali rešpektovať a schvaľovať len také žiadosti, ako aj v minulosti, kde tieto základné princípy boli dodržané. Takže Mestská rada taktiež odporúčila takomto znení schváliť uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme teda. Máte nejaký dotaz, pripomienku k tomuto uzneseniu? Nech sa páči ešte. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnej z Diatrade. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenechať do nájmu spoločnosti Diatrade, tak ako vidíme v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je bod, teda podbod 3.7 a je to žiadosť o vybudovanie podstavných ploch, nie teda parkovacích ploch. Neviem, či sme to vždy používali výraz parkovacie miesto. Toto je len preto, lebo oni si to uviedli do svojej žiadosti. Čiže to je len citovanie tej žiadosti, že oni si to tam tam uviedli. No dobre, no. Takže musíme brať na vedomie, čo? No ale do uznesenia to nemusíme. To už nie. Tak. Takže, ja som si to všimol teda dneska, ale to nevadí. Je to tá štandardná žiadosť a samozrejme, že to je v území, kde je komplexná bytová výstavba, kde skutočne treba hľadať akékoľvek riešenia, pretože iných riešení komplexných tam už nemáme. Takže, tak ako aj v minulosti sa posudzovali jednotlivé žiadosti, tak aj tieto boli posúdené vecne príslušnými komisiami a nech sa páči za jednotlivé komisie. Za komisiu výstavby pri dodržaní štandardných podmienok, ako majú ostatní prenajímatelia týchto podstavných ploch, tak odporúčam vyhovieť. Ďakujem pekne. Za finančnú komisiu. Finančná komisia vlastne tie sa stotožná s týmito odstavnými plochami a zároveň, aby boli dodržané rovnaké podmienky ako pri tých predchádzajúcich žiadateľov. Aj čo sa týka rozmerov, aj materiálu, aj tým. Ďakujem pekne. To z toho všetko otváram týmto žiadostiam diskusie, nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz? Dobre. Ďakujem pekne. Nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo, samozrejme, že aj mestská rada sa stotožnila, ale jedná sa skutočne odstavné plochy, lebo parkovacie miesta sú úplne niečo iné, ale keďže sa musíme vedieť ich žiadosti, ako oni nazvali svoju žiadosť, ale schváleným bude teda niečo iné. Takže v prvom uznesení bolo, že berie na vedomie žiadosť o prenájom na vybudovanie parkovacích miest a odstavných ploch, lebo takto nazvali svoju žiadosť, ale v uznesení to bude presne formulované tak, ako to má byť. Takže poprosím vás, budeme hlasovať o návrhu na uznesenie, kde zastupiteľstvo berie na vedomie. Poprosím vás, berieme na vedomie. Hlasujeme, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A uznesenie už je, áno, že sa schvaľuje zámer s ustanoveniem, ale už v texte je len teda odstavné plochy. Skutočne sa jedná o odstavné plochy. Takže poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení, kde zastupiteľstvo schvaľuje zámer. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Ďalší bod bol podbod 3.8. Tento podbod bol na základe rokovania Mestskej rady, bol jednoducho stiahnutý z rokovania, pretože nie je tu jednoznačne preskúmané, o akú prevádzku ide. My schvaľujeme nejaký viac vstup, zriadenie vecného bremena na inžinierské siete, no ale potom, aby nám to nikto nevybudoval zlieváre na niečo podobné. Takže to je len zámerom. Ja viem, že vecné príslušné komisie ste to prerokovali, ale v prvom rade my musíme najprv byť, aj vy by ste mali byť, aj zastupiteľstvo by malo byť
stotožnené s tým, alebo byť jasné, čo tam bude, aká prevádzka. Že treba veľmi citlivo zvážiť. Je tam jedna základná škola, je tam materská škola, je to centrum mesta. Takže toto tam nebolo zadefinované a mne zo žiadnej žiadosti nie je osobne jasné, ale ako teda predsedajúcemu mestskej rady, keď sme to prerokovali, o čo sa jedná, lebo ja som sa ani nedozvedel, aká prevádzka tam má byť a čo sa, čím sa má zaoberať. Takže ja jednoducho som navrhol mestskej rade, pokiaľ toto nebude jednoznačne určené, tak aby sme my neskutočne neschválili niečo, čo ani nevieme, na čo to bude slúžiť. Takže preto toto sme stiahli z rokovania, bude to predmetom rokovania nasledujúceho zastupiteľstva, keď bude jasne doložené, o akú prevádzku ide, či vôbec je možné také vecné bremeno tam založiť na tej komunikácii. Dobre, takže tento bod, aby vám bolo jasné, prečo tie dôvody boli z mestskej rady stiahnu z dnešného rokovania s tým, že to bude predložené na ďalšom rokovaní zastupiteľstva, pokiaľ tie podmienky z uznesenia mestskej rady budú doložené. Ďalšia žiadosť, to je žiadosť pána Karola Bieleka nad Mlynom a tak ďalej, je žiada tu, no samozrejme, že táto žiadosť zároveň bola predmetom rokovania obidvoch vecne príslušných komisií, nech sa páči za vecne príslušné komisie. Za komisiu výstavby komisia odporúča dosti vyhovieť. Ďakujem pekne za komisiu. Komisia financí v podstate vzala na vedomie a keď sú asi komisia výstavby, tak my k tomu nemáme pripomienky. Akurát neviem, či ten pozemkový fond bol doriešený, čo sme hovorili o ňom, lebo tam ešte bola časť, toto bolo podpísané. Čiže my sme tam dávali jednu takú pripomienku ešte, nakoľko tá kanalizačná prípojka vedie viacerými úsekmi, ktoré ešte nie všetky patria oficiálne mestu a rieši sa tam nejaká zmluva s pozemkovým fondom, aby toto vlastne bolo zapracované buď do tej budúcej zmluvy na zriadenie vecného bremena, alebo aby sa to prípadne realizovalo, až keď bude to podpísané s tým pozemkovým fondom. Aby sme nemuseli trikrát vytyčovať nejaké metre a určovať 10 eur za meter bežný, hej? Lebo cenu sme poniehali tak ako každému. No, každopádne nemyslím si, že je dobré riešenie, keď je to podmienené, respektíve vykonateľnosť uznesenia závisí na tretej strane, a to je Slovenský pozemkový fond. Pretože uznesenia podľa môjho názoru by mali byť jasné a vykonateľné. No ale dobre, pokiaľ ste sa s tým stotožnili, je na vás, ako by ste to, ako to schválite. S tým, že teda samozrejme na rokovaní mestskej rady spoluvlastníci sú tam aj firma Carfair, aj fyzická osoba žiadateľa. Takže ja viem, že z tejto strany a od toho žiadateľa je veľa pripomienok na ja neviem, som sa stretol už aj na mesta pri odvolávaní, ale tak nejednoznačne tak zložitú vec žiadať, tak ako to ja celkom dosť dobre sa neviem, lebo žiada ako fyzická osoba, pritom je fyzická osoba vlastníkom nehnuteľnosti, ktorá má 1/3 podiel v tej stavbe, ktorá už bola zrealizovaná bez vecného bremena, neviem ako sa to dalo, ale aj zapísať sa to dalo na kataster, ako asi sa niekedy v minulosti diali strašné divy, bez toho, že by bolo tam uložené vecné bremeno, takže neviem ako sa to dalo postaviť a ešte aj na katastri zavkladovať. Ale dobre, je to fyzická osoba. Druhá firma, spoluvlastník ďalšej nehnuteľnosti je firma Carfair. A potom je firma Neumann. Nie, to bolo v minulosti, ale prechádza to na nového vlastníka, lebo Iltech pôvodne vlastní túto budovu. Takže to znamená tri subjekty. Iltech pôvodne, Carfair a Karol Bielek. Takže my sme potom ešte vyzvali žiadateľa, aby aspoň orazil svoju, kde je konateľ zároveň, áno, aby orazil svoju žiadosť aj tým razítkom spoločnosti Carfair, kde je konateľ a môže samostatne konať
a žiadať. No takže ako myslím si, že v tomto prípade nič jednoduché ešte som nevidel. Aj toto je tak komplikované, že je to otázka na právny názor toho, ako uzavrieť uznesenia. Nie, žiaden zákon to nezakazuje. V prípade, že to bude uzavreté, to ako máte v texte, v prípade uzavretia delimitačného protokolu o prechode vlastníckého práva z vlastníctva SR v správe Slovenského pozemkového fondu. My ešte nevieme, za akých podmienok sme tieto vlastnícke práva nadobudneme. Čo až ich nadobudneme v delimitačnom protokole za podmienky, že nesmú byť zaťažené inými stavbami alebo využité na iný účel, ako na ktorý sme deklarovali, že chceme ten pozemok kvôli správe kultúrnej pamäti. Dobre, ale je to na vás. Pokiaľ vy ste to odporúčili, skutočne to na vašom hlasovaní, ja nemôžem do toho zasahovať. Dobre, v mojej strane všetko, nech sa páči. Tejto žiadosti otváram rozpravu. Pán poslanec. Ja by som teda tiež dal taký návrh, aby sa teda rovnako ako predchádzajúcom uznesení rokovalo na najbližšom zastupiteľstve, kde teda počkáme minimálne do vyjadrenie toho Slovenského pozemkového fondu. Aby sme museli potom alebo rušiť uznesenie, alebo meniť nejakým spôsobom a budú tam už zapracované konkrétne podmienky. Súhlasím len, že tá kanalizačná pripojka už tam existuje. Veď práve. A nevieme, ale aké stanovisko ale dá Slovenský pozemkový fond v tejto veci. Jasné, on nám kľudne môže dať, že za nejakých podmienok nám to prevádza a tak ďalej. Dobre, ale tak pokiaľ nedá tie podmienky, tak to môžeme schváliť. Dobre, takže toto by bol jeden návrh na stiahnutie z rokovania, teda nechám potom ako poslanecký návrh pána poslanca Vala stiahnuť z rokovania tento bod a pokiaľ teda bol ten prvý návrh, tak nechám postupne hlasovať na návrh tak, ako boli predložené. Dobre, nech sa páči, ešte pokračujem v tejto rozprave, až chcete, vyjadrite sa aj vy, tak aby sme nerobili niečo. Dvakrát, trikrát. Dobre, takže nechám teda hlasovať o poslaneckom návrhu pána poslanca Vala. Stiahnu tento bod z rokovania, pokiaľ nebude podpísaný a delimitovaný tento majetok za jasne stanovených podmienok, aby tejto žiadosti mohlo byť vyhovené. Teda, že nebudú nejaké iné podmienky. Poprosím, hlasujeme o návrhu pána poslanca Vala. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, takže tým pádom o tomto návrhu nemusíme hlasovať. Pokiaľ budeme vlastníci na liste vlastníctva bez obmedzenia, myslím si, že táto žiadosť potom nemusí byť prerokovaná ani na jednotlivých komisiách, lebo vy ste ich za tých podmienok schválili. Dobre, ďakujem pekne, potom by sme to už len schválili na ostrom rokovaní zastupiteľstva. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Juliusa Kosea a manželky Evy Koseovej nad Mlynom. Toto taktiež bolo predmetom rokovania vecne príslušných komisí. Poprosím vás za jednotlivé komisie. Komisia výstavby odporúča schváliť žiadosť. Ďakujem pekne. Komisia financí sa vlastne stotožňuje s komisiou výstavby a dáva tam 7-3 eurá za bežný meter na toto vlastne bremeno na vplyvnú prípoznú. Dobre, ďakujem pekne. Taktiež aj Mestská rada sa stotožnila s týmito stanoviskami a odporúča zastupiteľstvo prijať tie uznesenia, ktoré vlastne v takomto stení ste odporúčili v jednotlivých komisiách pri mestskom zastupiteľstve bez ďalších pripomienok. Cez to všetko k tejto žiadosti otváram rozpravu, dotaz, pripomienku, pokiaľ im doma. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Julisa Kosea a manželky Evy Koseovej, tak ako je v texte, beriete na vedomie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s uznesením, tak ako je uvedené v texte. Schvaľujete. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
Ďalšia žiadosť, to je žiadateľka pani Ružena Kakarová, žiadosť o zriadenie vecného bremena na pozemku vlastníctva mesta. Táto žiadosť bola predmetom rokovania taktiež vecne príslušných komisí, nech sa páči. Za komisiu výstavby odporúčame žiadosti vyhovieť. Ďakujem pekne. Za komisiu financí. Komisia financí sa vlastne stotožnila s návrhom komisie výstavby, s tým, že keď sa jedná o vodovodnú prípojku, tak samozrejme opäť geometrický plán a všetky potrebné náležitosti, 3 eurá za bežný meter a vecné bremeno vlastne v prospech vlastníka nehnuteľnosti, pretože toto bolo trošku také zložitejšie s tými splnomocneniami. Dobre. Ale viem, že ste sa s tým vysporiadali, pretože ja v prvom rade som sa musel k tomu dopracovať, že čo sme pre koho a vlastne čo teda by ste mali schváliť a čo budem predkladať vám. Takže taktiež mestská rada schválila tento návrh na uznesenie tak, ako to máte predložené v texte. Nech sa páči, cez to všetko. Otváram tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dotazy, nechám teda hlasovať. Kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Ruženy Kakarovej, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 11 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Dobre, nikto sa nezďakuje, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Týmto by sme ukončili bod číslo 3 a prešli by sme k bodu číslo 4 a to je predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie a schválenie spolufinancovania projektu Ponáhľaj sa pomaly. Tento projekt máte tam popísaný, dúfam, že sa nám podarí niekedy v histórii tohto mestečka aj uspieť v žiadostiach, pretože oni si myslia, že my máme všetko, neviem, či nás vôbec aj niekde zaradia alebo vôbec zavidujú, ale toto je ten projekt, ktorý už opakovane predkladáme. Videl som geniálne projekty, ktoré boli podporené z takéto výzvy, úvodzovka geniálne, ktoré absolútne nemajú nič s bezpečnosťou spoločné, ale tak zrejme asi každý má na iné kritériá, iný pohľad hodnotení a potom aj výsledok posudzovania týchto projektov. Myslím, že ten projekt je dobrý, nech sa páči. Máte nejaké dotazy, pripomienky? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať k tomuto návrhu na uznesenie. Máte to vlastne všetko zdôvodnené, dám, prečo to musíme znovu dávať a takýmto spôsobom. Takže nechám teda hlasovať, pokiaľ nie sú pripomienky, je to formalita, ako už tretíkrát za sebou, poprosím vás, hlasujeme návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa schvaľuje, tak ako je v texte. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Videl som geniálne kamerové systémy, ktoré sa podporujú, aby som to dokončil len v krátkosti, ktoré sú zamerané na 4 kvetináče a ich v bezpečnostnom systéme a v problematike prevencie, kriminality a ja neviem čo všetko, že skutočne neviem, nedá sa to ani vyhodnotiť, a efektívnosť týchto peňazí použitie a kto ich hodnotí, akými kritériami, neviem. Pritom tieto projekty by mali byť všetky takto stavané a potom sa robia aj vyhodnocovacie, monitorovacie správy. Ale viete, keď v nejakom súvislom kontexte nie sú tieto projekty riešené, respektíve tie výdavky, ktoré sú za takéto zariadenia, tak nechápem vôbec zmysel vôbec podporovania, ale to mi nedáva, aby som to nedopovedal. Takže prejdeme k bodu číslo 5. A to je návrh na zmenu číslo 3 zásad odmenovania poslancov.
tento materiál predkladá poslankyňa mestského zastupiteľstva pani poslankyňa Vávra. Nech sa páči. Najmä vzhľadom k tomu, že som bola oslovená niektorými poslancami, aby takýto návrh niekto z nás predložil, tak som sa vlastne toho ujala. S tým, že sa jedná o zmenu zásad odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva Žarnovice, a to konkrétne v tom bode alebo článku 1, kde by sa zmenila výška odmeny poslanca za každé zasadnutie mestského zastupiteľstva v uvedenej alebo navrhovanej sume. S tým, že to chcem odôvodniť najmä tým, že posledná úprava odmeňovania alebo zásad odmeňovania poslancov bola prijatá v decembri 2014. Bolo to v období, keď vlastne boli ešte do tohto obdobia mestské zastupiteľstva každý jeden mesiac, pričom teraz sa aj toto sedenie mestských zastupiteľstiev zredukovalo na každý druhý mesiac, ovšem náročnosť práce, agendy a aj množstvo materiálov, ktoré sa musia prerokovať, neustále vzrastá, vzhľadom k tomu vlastne tento návrh. Ďakujem pekne. Nech sa páči k tomuto návrhu poslaneckému pani poslankyni Vávrovej. Máte niekto nejaký dotaz, nejakú pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu číslo 3 v 4. vydaní zásad odmeňovania poslancov mestského zastupiteľstva a členov stálej komisie s účinnosťou od 1.12. tak, ako je to uvedené v tomto uznesení. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Pardon, je 1, 2, takže 9 za, 2 sa zdržali, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Dobre, sme v bode číslo 6. Je to rozpočtové opatrenie číslo 6, tento materiál predkladá pani vedúca. Vlastne hlavný leitmotív, alebo teda najväčšie rozpočtové opatrenie tam je, ktoré sa týka dostavby, respektíve konečne začiatiu prestavby koľkárne. Ale vzhľadom na to, že tie podmienky, ktoré tam boli stanovené podľa toho starého rozpočtu, sme to rozdelili na dve etapy, tak ako aby to bolo zvládnuteľné. Bohužiaľ nám to jednoducho nevyšlo. Tie rozpočty vzhľadom na pôvodný projekt dnes sa pohybujú v iných rozpočtových sumách, to znamená, že aby to bolo možné zrealizovať, tak je potrebné spraviť rozpočtové opatrenie tak, aby sme mali pokrytú takúto investíciu, pokiaľ teda ju chceme zrealizovať, respektíve vy ju podporíte, je to vždy na vás. Takže, pani vedúca, nech sa páči, ešte tam tým ostatným veciam, čo tam máte, tie drobné, povedzte. Ja by som ešte možno k tomu dofinancovaniu tej rekonštrukcie budovy mestského športového areálu Polkárne povedala, že zvýšenie rozpočtu navrhujeme kryť z podprogramu 0503 výstavba nových komunikácií, položka 717001 realizácia chodníka k firmám na ulici Partizánskej, ktorá sa v roku 2016 nebude realizovať z dôvodu zrušenia verejnej súťaže. Ďalej sa rozpočtujú nové investičné akcie, a to nákup nového hracieho prvku v podprograme 0504 detské a športové ihriska na veľké verejné detské ihrisko v čiastke 2500 eur a v podprograme 0601 územné rozhodovanie, stavebný poriadok a životné prostredie, vypracovanie územného plánu mesta Žarnovice v čiastke 5000 eur. V súčasnej dobe mesto pripravuje výzvu na verejné obstarávanie na zhotoviteľa nového územného plánu. Predpokladaná hodnota celej zákazky je približne 35000 eur. Vypracovanie tohto územného plánu mestské zastupiteľstvo zobralo na vedomie v schválenom rozpočte na rok 2017, a to v čiastke 35000 eur. Krytie uvedených investičných akcií sa navrhuje taktiež z podprogramu 0504 výstavba nových komunikácií z realizácie chodníka k firmám na ulici Partizánskej.
z dôvodu spolufinancovania projektu Ponáhľaj sa pomaly sa rozpočtuje 250 € v podprograme 0503 výstavba nových komunikácií a presun rozpočtu navrhujeme z podprogramu 0701 verejné osvetlenie. Tento projekt Ponáhľaj sa pomaly ste vlastne dneska schválili. To sú tie finančné prostriedky na ten projekt. To je všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja by som ešte doplnil tam to, čo hovorila pani vedúca s tým, že tam bola zrušená tá súťaž. Ono to je, treba povedať, ako dve základné také, alebo dôležité momenty pre tejto stavbe. To je jedna vec, že pokiaľ ja som hovoril, že budeme pripravať súťaže už v zimnom období, aby sme boli pripravení na realizáciu a aby sme to zvládli v priebehu roka, pokiaľ sú to hlavne väčšie akcie stavebné, tak sa potom stane to, že firmy, ktoré nemajú v zimnom období prácu, tak vám podlezú 100% zakázku, ktorú oproti rozpočtovému výkazu výmer, ktorý napočíta projektant, pretože potrebujú sa silou mocou sa dostať k zakázku. Výsledek je potom taký, že sa s nimi doťahujeme s prvým úspešným uchádzačom, s druhým úspešným, pretože technicky ani zmluvne nám to potom nevie a hľadá tisíc spôsobov, ako pripomienkuje zmluvy, iné riešenia a podobne, pretože vie, že to jednoducho prepískol, vtedy keď potreboval zákazku. Medzi tým si nejaké iné zákazky zoženie, takže v mesiaci máj-jún už sa mu objavuje, že jednoducho aj prežije, tak mu už až tak veľmi nezáleží, lebo my stále chceme a požadujeme vysúťaženú zmluvu a nie žiadnu inú, lebo to je predmetom súťaže a to je výsledok súťaže. My ani inú sumu nemôžeme s ním uzatvoriť, teda inú zakázku, respektíve s inou cenou uzatvoriť, lebo potom oni už hľadajú všelijaké možné. A potom sa stane to, že vlastne my sme vyčerpali všetky možnosti, ktoré nám dáva zákon o verejnom obstarávaní, stále tá prekrásna norma, ktorú ja milujem, včetnú úradu. A výsledok máme znovu tu, to je jedna vec. A druhá vec, že od septembra minulého roku na moju písomnú žiadosť vlastne majiteľa firiem v jednom konzorciu som nedostal dodnes žiadnu odpoveď. A v minulosti všetky deklarované prísľuby, ktoré sú, tak ja si myslím, že ja si na tom nepotrpím, že som primátor a myslím si, že nejaké medzislušnosti by mali byť a ja sa ich snažím rešpektovať. A ja tu budem a musím vždy obhajovať záujmy obyvateľom tohto mesta, jeho obyvateľov a myslím si, že o to sa snažím celý čas. Takže toto sú dva základné momenty, prečo ideme s novou súťažou, s novými podmienkami, s tým, že do nového rozpočtu túto sumu narozpočujeme z vlastných zdrojov a uvidím, či ešte niekto, možno, že po viac ako roku aj zareaguje na oficiálnu písomnú žiadosť a požiadavku na tohto pána, pretože aspoň odpísať sa patrí to, na to, čo niekedy niekto slúbil, alebo sa potom budeme hrať na mŕtvych robákov. Ale ja si myslím, že my by sme mali všetci, ktorí tu sme, a nie len podnikáme, ale aj tu bývame, žijeme, mali by sme robiť všetko preto, aby sme spolupracovali a hľadali dobré spoločné riešenia, aby sa tu dobre podnikalo, aby sa tu aj dobre žilo. To je celé, čo som chcel povedať, prečo je zastavená tá súťaž. Dva momenty. Súťaž, tak ako je postavený zákon, aby prebehla, jednoducho sa nedala zrealizovať, pretože nakoniec obidve firmy odskočili. A samozrejme, že keď sme to mali pokryté už v rozpočte, keď sme robili tú poslednú rozpočtovú zmenu, asi pamätáte, tak to bola tá zmena už pre druhú firmu, ktorá skončila v poradí v súťaži, lebo prvá už medzi tým odskočila. A ja som sa rozhodol, že stihneme všetko, pokiaľ zazmluvníme s druhou úspešnou firmou v poradí, tak ako zákon ukladá, lenže aj s druhou úspešnou firmou sme úspešne nič neuzavreli, pretože nakoniec ja som trval na tých riešeniach, ktoré deklarovali, ktoré boli predmetom súťaže a stále niekto mi vnúcoval a chcel, aby sme zazmluvnili nejaké iné riešenie. Takže toto bol výsledok. Tohto medzi tým
sme mali to zastupiteľstvo, bolo to schválené, nakoniec výsledok je taký a naviac teda na toho tretie už aj tak nemáme finančné prostriedky, ktoré by sme mali mať kryté, ale je to aj na novo, je to úplne zbytočné. Pretože dnes sa púšťať do takejto realizácie, viete, máme september, jednoducho 2 mesiace vyhodnotíte súťaž a môžeme to zabaliť, pretože už potom treba zhľadať darčeky Ježiškovi pod stromček a nie mať rozkopanú cestu a mať ohrozených ľudí a vyrábať si tu problémy. Takže, takto to dopadlo, ale cez to všetko k tomu rozpočtovému opatreniu číslo 6 sa vrátime. Takto to vlastne odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní. Tiež si myslím, že to bolo predmetom vecnej príslušnej komisie financií. Áno, bolo? Dobre. Takže aj komisia financií a správy majetku teda odporúčila takýto materiál. Nech sa páči, k tomuto bodu otváram rozpravu. Rozpočtové opatrenie číslo 6. Pokiaľ nie sú dotazy, tak nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 6, tak ako je v texte. Poprosím vás. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobrá správa, že teda možno zrealizujeme tú kolkáren, pretože tam sa bude pracovať prevažne vo vnútorných priestoroch. Boli ste oboznámení aj na komisiách s tým projektom, aj s tým zámerom, takže tam si myslím, že nejakým spôsobom ja sa nebojím, aby sme túto zákazku nezvládli a aby aj táto stavba nebola zrealizovaná. Úplne iná situácia je v prípade toho chodníka na ulici Partizánskej, čo skutočne uznáte. Dobre, prejdeme do bodu číslo 7 a to je výročná správa mesta Žarnovica. Výročná správa, tak ako sa predkladá každý rok, máte tento materiál k dispozícii. Tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani Jadica, máte slovo. Výročná správa je zostavená v zmysle zákona číslo 431 z roku 2002, zbierky zákona o účtovníctve z znení neskôrších predpisov, podľa ktorého má mesto povinnosť zostaviť individuálnu a konsolidovanú výročnú správu. Mesto využilo možnosť že údaje z individuálnej výročnej správy môže uviesť v konsolidovanej výročnej správe a individuálnu správu nezostavovať ako samostatný dokument. Výročná správa je zostavená aj v zmysle metodického usmernenia ministerstva financií Slovenskej republiky zo dňa 24.7.2014. Bude uložená do registra účtovných závierok, obsahuje všetky povinné údaje. Nakoľko mestské zastupiteľstvo v apríli schvaľovalo záverečný účet za rok 2015, v ktorom sa uvádzali aj výsledky hospodárenia z riadnej účtovnej závierky, uvediem údaje len za konsolidovanú účtovnú závierku. A to, že konsolidovanú závierku overila spoločnosť Ekoauditor. Výrok je uvedený v dôvodovej správe, ale je kladný. Mesto konsolidovalo 4 rozpočtové organizácie a jednu obchodnú spoločnosť so 100% majetkovou účasťou mesta. Pri konsolidácii použilo metódu úplnej konsolidácie. Čo sa týka pohybu majetku, uvediem, že v priebehu roka 2015 došlo k prírastkom stavieb v hodnote 7867,75 eur. Išlo o zhodnotenie centrálnej mestskej zóny, oplotenie detských ihrísk, prístrešok historického vozidla na ulici Slobody a rozšírenie verejného priestranstva. Prírastky majetku boli aj na účte dopravných prostriedkov, a to v čiastke 152 424,82 eur, a to zakúpením služobného motorového vozidla Škoda Rapid s príslušenstvom, získaním špeciálneho vozidla Tatra K32 T815 pre dobrovoľný hasičský zbor a zakúpením dopravného vozidla v mestskom podniku služieb Žarnovica, Iveco, Eurocargo s hydraulickou rukou. Na tomto účte došlo aj k vyradeniu vozidiel, a to v čiastke 24 212,44 eur, a to vozidla Škoda Felicia na mestskom úrade a Škoda Fabia na
mestskom podniku služieb Žarnovica a takisto Renaultu s hydraulickou rukou. Prírastok majetku bol zaznamenaný v položke pozemky, a to v čiastke 10 615,68 eur. Boli to pozemky zaradené na základe znaleckého posudku z registra E do registra C. Zároveň však došlo aj k úbytku predaju pozemkov, a to v čiastke 10 797,40 eur. Oproti roku 2014 sa zvýšili krátkodobé pohľadávky o 5897,79 eur, čo predstavovalo 3,57%. Týkajú sa hlavne dodavateľsko-odberateľských vzťahov a pohľadávok z daňových a nedaňových príjmov mesta. Pochybným a nedobytným pohľadávkam, kde existuje riziko nevymožiteľnosti, boli vytvorené opravné položky. V dlhodobých pohľadávkach konsolidovaný celok vykazuje 663,87 eur, čo predstavuje istinu poštového úveru. Dlhodobé záväzky konsolidované celku boli ovplyvnené úvermi zo Štátneho fondu rozvoja bývania, kde zostatok 31.12.2015 bol v čiastke 2 313 821,53 eur. Ďalej záväzpekami nájomníkov k nájomným bytom vo výške 91 126 eur, preddávkami prijatými zo Samaritánky, neziskovej organizácie v zmysle zmluvy o budúcej zmluvy na kúpu budovy v čiastke 26 000 eur, ďalej záväzkami zo sociálneho fondu v čiastke 10 732,15 eur, odloženou daňou mestského podniku služieb Žarnovica v čiastke 20 490,85 eur a inými záväzkami v čiastke 105,75 eur. Krátkodobé záväzky sa v roku 2015 oproti roku 2014 zvýšili o 5 209,44 eur. Konsolidovaný celok vykazuje bankový úver, ktorý čerpalo mesto na rekonštrukciu kultúrneho domu. Výška nesplateného úveru k 31.12.2015 bola 360 370,37 eur. Za rok 2015 mesto Žarnovica ako konsolidovaný celok vykazuje kladný výsledok hospodárenia vo výške 55 198,37 eur. V roku 2014 vykazoval konsolidovaný celok stratu 85 019,48 eur. V hlavnej činnosti konsolidovaný celok vykazuje kladný hospodársky výsledok 359 844,90 eur a v podnikateľskej činnosti stratu minus 304 476,25 eur. Podrobne to máte všetko uvedené vo výročnej správe. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja sa vrátim len k tomuto materiálu v krátkosti. Vždy v tom úvodnom slove sa zhruba rekapituluje ten predchádzajúci rok a treba povedať, že ten predchádzajúci rok bol hlavne dôležitý z toho dôvodu, aby sme sa pripravili a projekčne boli pripravení na čerpanie alebo teda na realizovanie veľkých projektov, ktoré sú prioritnými projektami pre toto mesto, a to mali byť tie projekty, ktoré sú nosné, zatiaľ máme rozrobené, to je respektíve z našej strany sme pripravení na to, len bohužiaľ na riadiacich orgánoch stále menia tie podmienky a určite ste zaregistrovali také srandy ako napríklad rekonštrukcia a dostavba materských škôl, že najprv sa mali predkladať projekty a potom sa mal schvaľovať zámer. No tak teraz to zase zrušili, lebo zistili, že keď nespravili prvé kolo, tak nemôže byť predsa druhé kolo, takže sme boli pripravení, my sme už aj zareagovali na výzvu, no a medzi tým bola zrušená. Takže takto to ide s tými rozhodujúcimi investíciami. To boli dve veci rekonštrukcie škôl, ktoré máme jednoducho pripravené s tým, že na to zareagujeme. A taká tretia vec, to je, ktorú stále máme aj v programe hospodárskeho sociálneho rozvoja,
to je výstavba nájomných bytov. A preto, už ako som spomínal, náš krásny zákon o verejnom obstarávaní, včetne inštitúcie a vôbec rôznych inštitúcií, ako si vykladajú tento zákon, dnes máme momentálne stopnutý stav. A v minulosti, keď sme to prerokovali, viete, aj stanovisko z NKO, kde sme znovu namietali v súlade s platnou legislatívou, že tieto inštitúcie nemajú pravdu pri tom výkone. Dodnes nám nikto neodpovedal, pretože pokiaľ my by sme neodpovedali niekomu do 30 dní, tak takýto orgán by nám to hneď vyhodnotil ako hrubé porušenie zákona, že sme v správnom konaní nereagovali v stanovenej lehote. A nám už nikto nevie dať odpoveď niekoľko mesiacov, pomaly 3/4 roka. Ale dôležité na tom je, že oni totiž nám nemajú čo odpovedať, o tom som presvedčený a asi ani sa nikdy odpovedí nedočkáme. A preto chcem povedať dôležité, že na tie ostatné veci, ktoré sú v našich rukách, sme pripravení, dôležité. A zostatku tohto roku chcem využiť všetky možnosti na to, aby sme znovu otvorili a už sme aj oslovili opäť firmy na výstavbu nájomných bytov. Znovu komisia, ktorá už bola schválená pre výstavbu bytov, bude posudzovať tieto ponuky a znovu sa to jedná o prestavbu materskej školky v Žarnovickej Hute na nájomné byty, pretože my čakať nemôžeme. Tie firmy naďalej tu expandujú, naďalej pripravujú ďalšie projekty a toto je naša povinnosť. Bez ohľadu na to, čo si o tom myslí kontrolný orgán z neviem akého úradu. My sme tu za to zodpovední a ja vám nikdy nepredložím na hlasovanie uznesenie, ktoré by bolo v rozpore s platnou legislatívou. To sa môžete spoľahnúť. A preto aj tvrdím, ako som tvrdil v prvom prípade, keď dokonca to možno niektorých tešilo sme dostali, že sme mali pravdu a súd nám dal za pravdu. A dnes tvrdím takisto, že máme pravdu a tú pravdu si budeme obhajovať, ktokoľvek bude nám tvrdiť niečo iné. A preto chcem dopovedať, že áno, tento rok využijeme, oslovujeme ďalšie firmy, ktoré sa zaoberajú výstavbou nájomných bytov, aby zareagovali, kde im chceme dať náš zámer, ktorý máme pre výstavbu nájomných bytov, to je tá rekonštrukcia materskej školky a posledný bytový dom v súčasne platnom územnom pláne, ktorý máme schválený ešte na sídlisku, pretože skutočne my s tou výstavbou musíme začať. Moja predstava je, že by sme tieto rokovania mali uzavrieť v priebehu tohto roka, aby sme sa rozpočtovali pri schválení rozpočtu na to pripravili, aby sme začali s realizáciou budúci rok. Dobre, takže toto je moje to úvodné slovo, ktoré som tam vlastne nechcel celé tak nejak doplniť, lebo malo by byť vôbec v nejakom znení, ale prečo tie tri priority, o ktorých som hovoril, prečo z nich sa nám nepodarilo zatiaľ splniť. A samozrejme čas ukázal, že medzi tým máme už aj ďalšiu prioritu, ale to je dobré, a to je Horný Kaštiel. Hej? Takže ja si myslím, že toto bude predmetom rokovania tohto roku, aby sme sa pripravili na ďalší rok a dúfam, že už to úvodné slovo pri hodnotiacej správe za rok 2016 bude oveľa by som povedal optimistickejšie, oveľa hutnejšie, aby za nami bolo už vidieť konkrétne výsledky práce. Preto ja hovorím, že to, čo my môžeme spraviť, správame. Ale pokiaľ to záleží na riadcich orgánoch, pokiaľ to záleží na niektorých inštitúciách, ktoré si vykladajú, že by to mali nejako inak robiť, tak veľmi ťažko sa nám bude robiť potom v tejto republike a aj v našom meste Žarnovica. Čo vieme, ovplyvníme, pripravíme, toto zatiaľ neviem prekonať. Ale všetky informácie sú už také, že znovu už teda vyšli tie výzvy, sú na svete Božom, takže budeme reagovať v termíne aj na rekonštrukciu, aj na dostavbu, aj na prestavbu školských zariadení. O nájomných bytoch to som vám povedal o výstavbe, lebo skutočne tie žiadosti sa nám zbierajú. A my nemôžeme tým ľuďom povedať, že nestávame preto, pretože nejaký úrad nám neodpovedá. Tí ľudia to nezaujíma. Tí ľudia potrebujú bývať. A Kaštiel, ten máme, teraz je prvá fáza je hotová, takže budeme pokračovať, vyhodnotí sa to, budú prizvaní odborníci, ktorí tam posúdia celý rozsah tej nevyhnutnej rekonštrukcie, statík, ktoré mám zazmluvneného 21. alebo sa mi vidí, že už máme tak dohodnuté. Pani vedúca, neviem,
21? Neviem, to asi Jan Kahola skôr bude vedieť. Krajský pamiatkový úrad, kde by sme sa mali zísť aj na posledie nejakých pripojenov, pretože dosť ťažko sa nám komunikuje s touto inštitúciou. Oni sú konečne radi, že niekoho môžu popoťahovať, aby to robil tak, ako oni chcú, ale ja si myslím, že my sme to mali hlavne robiť tak, ako by to malo slúžiť a vyhovovať nám, aj našim obyvateľom, takže uvidíme, budeme rokovať. Aj za prítomnosti tých uvidíme potom, v akom rozsahu bude potrebná celková tá rekonštrukcia tých nosných častí. Dúfam, že stihneme to, čo sme mali taký zámer, aby sme vysúťažili aj tú rekonštrukciu toho horného problému. My ešte do tej súťaže nevieme, čo máme dať, lebo až teraz na základe tohto rokovania a posudku statika, ktorý nám povie, že toto všetko musíte vymeniť, alebo vlastne len odtaviť to vymenite, lebo je to to najvyššie poschodie je skutočne tým dlhodobým zatekaním veľmi poškodené. Veľmi poškodené, až teraz sa to ukázalo, keď sa to celé odkrylo, celé sa to očistilo, tak uvidíme, aký bude celý predmet tej zákazky a v akom rozsahu, samozrejme, že ako aj finančné plnenie, ale dúfam, že to stihneme do tej zimy, tak ako sme mali predstavovať, tak ako sme to aj schvaľovali. Dobre, z mojej strany všetko k tejto výročnej správe a aj k tomu zbytku, prečo niektoré veci, ktoré sme tam mali, sa nám nepodarilo takým spôsobom naplniť, ako som si ja predstavoval, ale určite aj mnohí z vás, alebo aj všetci. Z mojej strany všetko k tomuto materiálu, nech sa páči. Výročnej správe. Pokiaľ nemáte nikto nejaký konkrétny dotaz, pripomienku, nechám teda hlasovať na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mesta za rok 2015, tak ako je predložená. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je hodnotenie programového rozpočtu. Mesto Žarnovice za prvý pôrok. Znovu pani vedúca, pani Jurka Záhorcová, máte slovo. Súčasťou programového rozpočtovania je monitorovanie a hodnotenie finančného a programového plnenia programového rozpočtu, ktorý sa schvaľuje na ten ktorý rok. V tomto prípade je to rok 2016. Monitorovanie sa vykonáva vždy k 36. rozpočtového roka. Účelom monitorovania je porovnávanie očakávaných merateľných ukazovateľov so skutočnosťou a porovnávanie rozpočtovaných výdavkov na plnenie programov a ich časti so skutočnosťou. V predloženom materiáli máte vlastne vyhodnotené všetky ukazovatele, programy finančne. Ja by som k tomu dodala iba toľko, že bežné príjmy mesto spolu s rozpočtovými organizáciami plnilo na 56,97%, výdavky sa čerpali na 43,74%, kapitálové príjmy sme plnili na 94,49%, kapitálové výdavky sme čerpali na 28,70%, finančné operácie, príjmy sme plnili na 29,17% a výdavky sme čerpali na 49,93%. To sú vlastne výdavky na splátky úverov. Takže všetky splátky v podstate boli zaplatené. To je všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči k tomuto hodnoteniu programového rozpočtu. Je to v súlade s platnou legislatívou, musí to byť prerokované predmetom na rokovania a musí byť tomu prijaté uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo by malo prerokovať takéto hodnotenie programového rozpočtu. Myslím si, že v tých základných veciach pani vedúca povedala všetko. Na finančnej komisii neviem, či tam boli nejaké dotazy alebo pripomienky, pokiaľ nie. Poprosím vás, otváram k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy ani pripomienky, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie hodnotenie programového rozpočtu mesta Žarnovica za prvý pol rok roku 2016. Poprosím vás, hlasujeme.
Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 9. Schválenie obstarania novej územnoplánovacej dokumentácie územného plánu mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá pani inžinierka Staňová, vedúca oddelenia výstavby, investícií a životného prostredia. Nech sa páči. Ďakujem. Vám predkladám návrh uznesenia na schválenie obstarania novej územnoplánovacej dokumentácie územného plánu mesta Žarnovica. A to v dvoch návrhoch. Prvý návrh je návrh na zrušenie uznesenia číslo 77 z roku 2016 a druhý je prijatie alebo schválenie nového uznesenia, ktoré bude znieť, že obstaranie mestské zastupiteľstvo schváluje obstaranie novej územnoplánovacej dokumentácie pomočka územného plánu mesta, a to z toho dôvodu, že po konzultácii s odborne spôsobilou osobou, ktorú máme vysúťaženú, ktorá nám bude obstarávať územný plán mesta, nám odporúčila preformulovať toto už prijaté uznesenie z 26.4.2016. Iba toľko, ďakujem. Dobre. Sú k tomuto materiálu nejaké pripomienky, dotazy? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na zrušenie uznesenia číslo 77 z roku 2016, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie 77, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tomuto bodu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje obstaranie novej územnoplánovacej dokumentácie územného plánu mesta Žarnovica. Poprosím vás, hlasujeme návrhom. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, sme v bode číslo 9, ostávajú nám už len 4 body. Myslím si, že pokiaľ by bolo vhodné, tak by bolo dobre teraz krátku prestávku. Neviem teda, kto chcete, kto ste za. Pokiaľ nie, tak nech sa páči, budeme teda pokračovať a plynule prejdeme. Vo všeobecnosti môžem to považovať za súhlas, že pokračujeme, alebo teda nechám hlasovať o prestávke. No. Teraz áno čo? Pokračujeme. Pokračujeme? Áno. Dobre. Neviem, či za prestávku, alebo... Pokračujeme. Dobre, takže budeme pokračovať ďalej a prejdeme do bodu rôzne, bod číslo 10, nech sa páči. Nech sa páči, pani Katarína. Ja by som chcela informovať verejnosť a vás všetky, že vlastne uplynulo 5-ročné funkčné obdobie pani riaditeľke v materskej škole na ulici Andreja Sláčkoviča. Takže vlastne ako zriadovateľ vyhlasujeme výberové konanie na obsadenie pozície alebo na obsadenie funkcie riaditeľa materskej školy s nástupom od 1. novembra 2016. Všetky informácie o výberovom konaní, kvalifikácii, kritériách a všetky doklady, ktoré sú potrebné vlastne tieto prihláške si dať, je povinný uchádzač predložiť do výberového konania, nájdete zverejne na webovom sídle mesta a na stránke ministerstva vnútra v časti okresný úrad Banská Bystrica odbor školstva. Všetky informácie a žiadosti poskytneme vlastne aj na mestskom úrade u pani inžinierky Škodovej. Písomnú žiadosť o zaradení do výberového konania je potrebné podať na mestský úrad do 7.10.2016 na adresu mestského úradu. Ďakujem pekne, pán poslanec Zubert, nech sa páči. No, chcel by som také 3 body. V predchádzajúcom volebnom období do roku 2006 sa riešil jeden taký prípad s občanom Žarnovici, keď tento občan mestu chcel darovať určitý čas pozemkov, ktoré vlastnil a boli mu viac menej na príťaž. Ale bola tu jedna osoba, ktorá túto vec v danom čase využila a tieto pozemky nie do mesta previedla, ale previedla ich na osobný prospekt darovacou zmluvou. Mesto tiež v určitom momente po roku 2006 tomuto občanovi chcela pomôcť, tak nejaké právne rady tam boli, nejaké také usmernenia. Nakoniec to skončilo žalobou na súde a dneska by som chcel podotknúť, že vlastne bolo zadosťučinenie pravde a ten bývalý človek, bývalý primátor mesta tieto pozemky bude musieť vrátiť bývalým vlastníkom alebo dedičom, lebo tento pán už nežije. Takže vlastne spor na okresnom súde prehral
a neoprávnené pozemky, ktoré užíval, tak vlastne bude musieť vrátiť. Je už na jeho charaktere a morálke možno, že či sa odvolá na krajský súd a bude v tom pokračovať, alebo proste akože bude akceptovať verdikt okresného súdu. To je jedna vec a to ma teší, lebo škoda, že takto isto nemôžeme postupovať s Kaštielom pri tom predajizbom a následne drahom odkúpení a drahej rekonštrukcii a možno aj nejakej zmluve, ktorá sa podpísala na plochej dráhe s nejakou organizáciou, ktorá zarobila na tom na úkor mesta a proste ďalšie veci. Ale tieto veci sa zrejme vrátiť nedajú, táto jedna vec sa podarila. Akože uviesť do nejakého správneho momentu. Druhú vec by som chcel, sme riešili na zastupiteľstve ešte pred prázdninami ohľadne záhradkárskej osady. Tú cestu, ktorá by možná bola na prepojenie tej záhradkárskej časti. Podľa informácie od záhradkárov, ktorí dneska so mnou komunikovali, že údajne tá cesta nie je vhodná, alebo ten úsek vhodný na vybudovanie komunikácie, tak v krátkosti taký záver z toho bol, že keby si náhodou záhradkári chceli požiadať o nejakú dotáciu od mesta ako organizácia na zveladenie buď svojho majetku v tej časti záhradkárskej, alebo na nejakú rekonštrukciu možno tej cesty, či ako záhradkárskému združeniu, či by mesto vedelo aj nejak finančne vypomôcť. Lebo chcú tí záhradkári osloviť, keď tá cesta sa nebude konať, aj iné organizácie o nejakú pomoc, či to už materiálnu, možno nejaké mechanizmy a možno aj finančne. No a do tretice by som sa ešte opýtal, ako je to s tou výstavou v bývalom výreze, v Preglejke, čo tam Dubaj Trabe, alebo asi tá firma mala stavať ten polifunkčný objekt, že či sa to nejak nie, alebo odstúpili od toho. No, k tej prvej veci, k tej prvej informácii, to som veľmi rád, že ja som mal poslednú informáciu, že to konanie bolo zastavené v minulosti. Áno, ten pán, že keď umrel, ale zrejme asi potom niekto reagoval nejaké... Prišli dedičí, prebehlo dedické a konalo sa ďalej. Aha, konalo sa ďalej, no. Tak ako, to je ako dobrá správa. Myslím si, že takto by to mohlo fungovať občas, že tá správa by asi nie je slepá. A druhá vec to bola otázka ohľadne tej výstavby. No, tie dotácie my máme všeobecne záväzné nariadenie o dotáciách, to znamená, že pokiaľ táto žiadosť bude nejakým spôsobom v súlade so všeobecným záväzným nariadením mesta, čo je vlastne nariadenie, ktoré vy ste schválili, tak ako sú vecne príslušné komisie, ktoré môžu odporučiť a bude to schválené v rozpočte, nevidím tam nejaký problém, ale... Čože? Áno, budeme v novembri aj predmetom rokovania všeobecné záväzné nariadenie, pretože vždy musí byť aktualizované, respektíve tak, aby všetky tie potreby vedelo postihnúť, lebo podľa neho sa potom postupuje v budúcom roku a podľa neho by sa mali dávať aj žiadosti. To je jedna vec, tak môj názor na to, hej, záleží, ako vy sa s ním stotožníte a vy rozhodujete o tých veciach, takže nevidím, pokiaľ to splní tieto podmienky, nejaký problém a vy to schválite. A za to, čo sa týka tej výstavy, bolo tam schválené územné rozhodnutie o umiestnení tej stavby a v samotnom stavebnom konaní my sme tam odsúhlasili už aj súhlas na strpenie vecného bremena a dal sa súhlas aj na zazmluvenie vjazdu. Odtedy táto firma veci nekoná. Takže neviem ako ďalej, nemám, ja teda aspoň nemám žiadne informácie. Pokiaľ viem, pani vedúca, nič sa nové neudialo. To územné je pravoplatné a oni požiadali o vydanie stavebného povolenia len časti stavby, tých skladov, čo tam majú byť. A je to v stavebnom konaní, len tam je problém s jedným doručením doručenky, takže to mám to tak dlhšie. Ale pokiaľ bude mať kolega všetky doručenky v poriadku, tak tam sa vydá iba na ten jeden stavebný objekt, stavebné povolenie, zatiaľ, ako požiadal stavebník. Mm-hmm. Čiže chce tam tie sklady postaviť. Áno.
Dobre, nech sa páči, sme v bode rôznom. Keď sme sa bavili o tých záhradkách, my sme mali nejakú informáciu vo finančnej komisii, takže kto si pamätá a čítal tú správu, prečo tam nie je možná tá cesta, bolo by asi vhodné, aby teraz zareagovala takto do televízie a vysvetlila ostatným poslancom, prečo to nie je možné, lebo neviem, či to všetci videli, myslím si, že nie. Pani vedúca, vy máte, áno, my sme na základe aj toho uznesenia, bolo požiadaná odborne spôsobilá osoba, aby vypracovala takýto posudok, takže nech sa páči, pani vedúca. Vypracovala nám to firma Doprint SRO z Kremnice, odborne spôsobilá osoba, ktorá môže projektovať dopravné stavby. A v podstate záver z tohto odborného posudku je taký, že táto posudzovaná komunikácia nesplňa podmienky STNiek ani ako nemotorová komunikácia, cestička prechodcov a cyklistov a ani ako obslužná komunikácia pre motorové vozidla a nie je vhodná na zaradenie do siete miestnych komunikácií. Čiže pre prípad riešenia dopravného prístupu do záhradkárskej rekreačnej oblasti v koridore na severnej strane kopca Kalvárie by sa musela vybudovať úplne nová obslužná komunikácia, ktorá by sa musela smerovo odkloniť ešte severnejšie od jestvujúcej cestičky, pretože pri maximálnom pozdĺžnom sklone 12 stupňov na prekonanie výškového rozdielu 28,58 metra je potrebná dĺžka komunikácie 238 metrov, to je o 43,55 metra viac, ako má súčasná cestička. Vzhľadom k terénnym podmienkám si vybudovanie takejto komunikácie vyžadovalo určite vybudovanie oporných múrov, zárubných múrov a náklady na vybudovanie takejto dvojprúhovej komunikácie v kategórii 6,5x, kde by bola rýchlosť 30 km za hodinu, by sa pohybovala vo vysokých číslach, čo mesto ako nemôže si dovoliť a zároveň by sa museli upravovať majetkoprávne vzťahy s vlastníkom, respektíve správcom pozemkov, ktorým je Slovenský pozemkový fond. Čiže nie, tento pozemok nie je ani vo vlastníctve mesta. Takže z tohto dôvodu nie je vhodná na vybudovanie komunikácie. To je všetko. Dobre, pani vedúca, všetko z tejto strany, viac menej, aj tí ľudia, lebo my oficiálne určite odpovieme zo strany oddelenia výstavby a investícií a aj celý tento nejaký posudok bude poskytnutý v nejakej kopii zástupcom záhradkárov alebo teda tohto združenia, tak aby vedeli presne, o čo sa tam jedná, o čo sa tam píše a skutočne budeme možno ešte hľadať nejaký iný spôsob, ako zabezpečiť tento prístup, lebo treba povedať jednu vec, že z môjho pohľadu sa zrejme pochybilo dosť v minulosti pri registrie evidencie obnovy pôdy, pretože až aj tí geodeti, alebo ktorí zameriavali toto územie do cečkového stavu, nevideli tam tú cestu, tak sa asi veľmi zle pozerali. Tá cesta je tam už roky, rokúce a mala byť zameraná minimálne ako stavba, aj keď nesplňa nejaké podmienky, ale je, pretože nikto mne nepovie, že tá cesta tam nie je a že sa niekedy nerobila. Tak uvidíme, možno sa vyberieme touto cestou. Nechcem teraz nič hovoriť, ja uvidíme ešte tie riešenia, možno ako sa podať týmto smerom, ale tedy, v tom prípade to bolo bývalo jednoduchšie, pretože mohlo sa dostať táto stavba ako stavba, by som povedal, nie dokonalá, ale ako stavba do majetku s nevyspovedaným pozemkom v minulosti pod touto stavbu, lebo to je úplne bežné, že pri ROEP sa objavili stavby, ktoré neboli identické v minulom obdobia, sociálne neboli identické s vlastníctvom, pretože to typické boli poľnohospodárske družstva, sa vybudovali stavby a vlastníci zostali pôvodný pozemno-knižný ječkovom stave a preto tento ROEP, vlastne tzv. C-čkové mapovanie, malo v skutočnosti zistiť a zamerať, čo na tých pozemkoch je, lebo vlastnícke stavebné pozemky v tom vlastníctve, tak ako boli v ječkovom stave, vlastnícky existovali, ale v skutočnosti už tam boli cesty, stajne a neviem čo,
Takže to bolo úplne bežné. Akurát tie stavby sa mali nejakým spôsobom samostatne odčleniť. Ja neviem prečo, aj pri Rojepe sa stále malovala tá stará cesta, ktorá tam vlastne už neexistovala. V Rojepe, keď kto ste boli do toho zainteresovaní, aj pri preskúmavaní tej možnosti, tak pekne vidíte, že v Rojepe sa namalovala stará cesta, ktorá vlastne nie je, ktorú vlastne nie je možná. A tu, ktorá bola ako tak realizovaná, tak tu nikto tam nezameral. To je, nechápem vôbec, prečo sa to takto stalo. No ale je to minulosťou, takže možno, že ešte skúsiť niekde tam sa vrátiť, pokiaľ by tam bol nejaký legislatívny priestor, neviem. Na teraz je to asi takto. A možno aj tá cesta tých žiadateľov, respektíve toho občianskeho združenia, tej žiadosti, ako to bude súvať, aj to je jedno z riešení. Ale hovorím, že momentálne na tom, na čom sme sa dohodli, alebo respektíve ako bolo prijaté uznesenie na poslednom zastupiteľstve, tak na tom sa stavať nedá na základe toho posudku, ktorý máme k dispozícii. Dobre. Nech sa páči, pán poslanec. No, k tomu by som len dopovedal, že vlastne sme sa zhodli na tom, že nemusí tam byť fakt nová cesta, ale aby sa tí ľudia dostali tam, kde sa dostať chcú. Ako to je celé. Možno dá to do takého stavu, aby sa tam dalo chodiť. Lebo ja som tam mal jedného pána, čo ako venuje sa týmto cestným telesám a tak hovoril, že ten podklad je tam stály, ale časom, že sa tam nejaké tie výmole urobili, že ono by sa tam dalo chodiť. Akože keby aj niečo na vrch išlo, ono to neklesá nič, ono je to stále tam. Ten terén je spolu. Len sú tam niektoré fakt tie diery, alebo tie neprijatné úseky. Dobre. Tam zase netreba opomínať, že sú tam vlastníci, ktorí môžu s tým súhlasiť alebo nesúhlasiť. A je to vždy. Bude sa komunikovať aj s nimi, však aj tí záhradkári na budúce zastupiteľstvo prišli dneska a neprišli, lebo vlastne by sa asi nedospelo k žiadnym záhradom. Bude sa kontaktovať aj tí vlastníci, čo tam sú. No, dobre. Sme bode rôzne, nech sa páči, ideme ďalej. Pán poslanec Štefanča. Ďakujem za slovo. Vlastne 8.9. mi bolo doručené zo zástupcu Mestského futbalového klubu pána Romanca žiadosť o schválenie projektu. Je to napísané dvomi riadkami alebo dvoch riadkov k vybudovanie umelej zámatej plochy v areáli Mestského štadióna. Máme pripravené zvolanie zasadnutia komisie športu, ale nemáme žiadne bližšie informácie. Ja som kontaktoval pána Romanca, aby teda nám doplnil ešte do tých pozvánok, ale do dnešného dňa sa tak zjostane nestal, tak preto sa chcem opýtať kompetentných, či teda na mestskom úrade sa nachádza nejaký ten projekt alebo nejaké bližšie informácie, ktoré by mohli byť nejakým spôsobom prejednané v tejto komisii alebo posudzované, alebo proste, aby som vedel členov komisie predtým, ešte ako sa uskutoční zasadnutie nejakým spôsobom oboznámiť. Jasne. Odpoviem, čo viem. Taktiež som bol kontaktovaný, že či súhlasíme, či sa niečo takéto spraví, ale ja som povedal, ja s tým nemám problém. Telefonicky sme sa rozprávali, nemám s tým problém, ale predsa sú na to vecne príslušné komisie, ktoré buď schvália takéto nakladne z majetkom mesta, pretože je to majetok mesta, odporúča, eventuálne môže byť aj podporený, ale mala by o tom vedieť tá komisia, pretože hovorím, je to, a potom, teda pokiaľ by sa stotožnili s týmto, tak potom im aj povedzte, že v akom rozsahu to bude, o čo sa tam deje, teda najprv minimálne by bolo potrebné, aby tá komisia o tom vedela, povedala áno, nemáme s tým problém, lebo vy vlastne tu rozhodujete a tá komisia vám to musí odporučiť, hovoríko, ja čo mám tiež povedať zastupiteľstvu, keď tiež neviem nič. A navyše takýto je postup u nás, aspoň tak je to zaužívané. Takže vy ste mali hovoriť o projekte v prvom rade s komisiou športu, hej, požiadať buď predsedu, kedy máte zasadnutie nejaké prvé v tomto roku. Keby sa vyjadrila komisia športu, áno, v poriadku, nemáme zásadné výhrady k tomu, ale chceme vedieť, o čo sa jedná, hej. To znamená, že potom, aby sa už pustili do nejakého konkrétneho projektu, ktorý by mohol byť predmetom posledná tej komisie, áno. Aj v takomto prevedení s tým súhlasíme. Zase, aby vy ste nepovedali, že alebo teda, že
Dobre, tak súhlasíme a poriadne neviete s čím, hej? To ani nepovieme. Jasné, veď, ale preto ja hovorím, že... Tak, preto vtedy, keď to budete mať celé projektne pripravené, o čo sa jedná, a potom možno, že by sa dalo hovoriť aj o tom, že či sa to podporia investične nejakým spôsobom zo strany mesta, veď ako na to sú aj príspevky, aj dotácie a tak ďalej, teda len aby ste vedeli, o čom to celé je, a to nemôže byť o jednom telefonáte a o dvojrádkovej žiadosti, pretože to asi nie je sranda. Ani rozsah toho majetku, s ktorým by sa malo nakladať, a určite aj tá investícia by nestala 5 eur, to si myslím ja. No ale oni mi tvrdili, alebo teda povedali, čo dneska teda pani inžinierka Slobodová preverovala, tak nebolo doručené, alebo nikto o tom nič nevie, ale mi tvrdili, že 27.7. bolo niečo doručené na mesto. Ale teda... Nie na oddelenie kultúry, mládeže a športu, ale... No tam oni čo nevedia. Že to bolo dané v pondelok, ale... Hovorím, pani Slobodová to preverovala, ale oni tam sa tiež nevie, takže... Možno iného mestského úradu. Takže bližšie informácie k tomu nie sú. Neviem, ja... Ďakujem. Ja som to len stručne telefonicky odpovedal, že áno, ja osobne s tým mám problém, ale v prvom rade o tom toto by malo posúdiť oveľa viacej ľudí, ktorí sú v zastupiteľstve, či už komisie, alebo pri samotnom rokovaní zastupiteľstva. Aj som v stručnosti povedal, aký by som zvolil ja postup, a myslím si, že aký by ste aj vy vyžadovali postup, ale v tom sme sa viac menej zhodli. Takže toto som im povedal. Pani vedúca, vy tam máte nejakú informáciu? Nemám žiadnu informáciu, ja som len chcela pripomenúť, že ak my to máme schválenú projektovú dokumentáciu, vydané stavebné povolenie na revitalizáciu mestského športového areálu, čiže v prvom rade, ak by chceli niekde túto plochu umiestniť, je potrebné, aby prišli k nám na oddelenie výstavby a pozreli sa vlastne, kde je možné nejakú takú plochu, ktorú nemáme riešenú v tom projekte, lebo tam je pravoplatné stavebné povolenie, my sme so stavbou už začali, a ak by sa chcela robiť nejaká zmena, tak by sme museli robiť zmenu stavby. Takže by som odporúčila, že by sa najprv prišli k nám pozrieť do projektovej dokumentácie a potom, aby sa mohla navrhnúť nejaká plocha, ktorá by nebola v rozpore s našim vydaným stavebným povolením. Ja iba toľko. A minimálne teda ja takisto hovorím, pretože je to kompetencia Komisie športu, aby podporili akékoľvek riešenie. Komisia športu je poradný orgán vás ako mestského zastupiteľstva, a tá by sa mala s tým stotožiť nejakým spôsobom, alebo respektíve odporúčiť, alebo neodporúčiť. Dobre, ďakujem pekne, sme v bode rôzne. Ja som ešte chcela, mala som včera takú nepríjemnú situáciu večer, keď som volala na mestskú políciu, ja som teda netušila, že sú tam nejaké služby, ktoré nie sú aj po nejakej 19. hodine, to sa priznávam. Volala som 19.20, tak v podstate som sa nedovolala, lebo policia nemala už službu. Ale ja neviem, či je dneska možné ešte došetriť, prípadne zajtra došetriť, prečo fekálne vozidlo trikrát z Lukavice šlo po moste Hronskom dole, kde nemá čo robiť, na čističku. Trikrát po sebe, lebo podľa mňa, ak príde a niečo vypúšťa na tej čističke, mal by tam byť nejaký záznam, netuším aký, či len písomný, alebo aký, ale v podstate meral túto cestu, tú najkračšiu, žiadnu tú cestu okrutov, áno. Kvôli tomu som chcela teda, ak má mestská polícia službu, aby sa tam postavili, aby ho tam stopli, lebo... To je neskutočné. To je neskutočné, ako treba povedať slušne, že toto je už vrchol niečoho. Viete, tam minulý rok sa robila tá rekonštrukcia, bola toho povrchu. Boli výhrady voči tomu, že treba to reklamovať. No nemohlo sa, pretože keď sa to penetračnými materiálmi napúšťalo, tak zrovna dotyční, disciplinovaní ľudia... nemám vedomosť, ktorí prešli tesne hneď potom, ako to ani neuschlo. Tým pádom firma, ktorú sme zazmluvnili, pani vedúca, pamätáte si to číslo, za koľko sa to opravovalo na tom moste? Vyše 7 tisíc eur. Nejaký nezodpovedný darebák, vyložený darebák, ktorý si iné nazvanie nezaslúži, hej, prejde a jemu je úplne jedno, že za 7 tisíc eur sa tam vyhodí do luftu z peňazí týchto ostatných ľudí. Ale zase, aby trpeli tí ostatní na úkor toho, že jednoducho títo ľudia stále si budú robiť, čo chcú, že budú míňať
peniaze druhých a aby sme postihli tých ďalších 99% zodpovedných ľudí na tej strane, tak ako poprosím vás poznať, či si to a spravte už tam poriadok, pretože aj ten autopark, ktorý tam na tých pozemkoch Slovenského pozemkového fondu je podstavovaný, tak ako asi začnem mu venovať aj ja väčšiu pozornosť a budem bombardovať všetkých možných v tejto republike, včetne ministra vnútra. Pretože to je neskutočné fakt, čo sa tam deje. A prosím vás, zistite to, čo najrychlejšie. Pretože záznam tam musí byť na čističke odpadových vôd, trikrát s vozidlom, kto to bol. Svedecká výpoveď. A presne, odkiaľ to vyvážal, čo tam vyvážal a čo tam vôbec robil. To nie je vozidlo záchrannej služby. To skutočne mňa je rozčúliť, pretože ja chápem aj tie požiadavky tých ľudí, že kedy to dáme opraviť, ako to dáme, ako to môžeme niekedy dať opraviť, keď takíto ľudia sa tam vyskytujú. A pokiaľ my nebudeme mať takéto informácie, že skutočne na týchto darebákov niekto nepríde niečo a neoznámi, tak my s týmito ľuďmi nepohneme. Tí ľudia tam jednoducho sú odkázaní, ten most je pre nich tam spravený a my to nebudeme môcť pre tých normálnych ľudí prevádzkovať kvôli pár darebákov. A až to bolo čerpané zrovna, odkiaľ si myslím ja, čo to stále vyteká a preteká z niekadiaľ, no tak ako tam si myslím, že tiež sa bude musieť nejakým spôsobom toto riešiť. Dobre, z mojej strany všetko, pani poslankyňa, všetko presne bude treba uviesť náčelníkovi. Dobre? Ďakujem pekne. Pokračujeme v bode vôdy. Nech sa páči, pani prednosti. Mestský úrad organizuje prieskum spokojnosti občanov, jednak s prácou mestského úradu a jednak so smerovaním rozvoja mesta. Dotazníky zbierame do 30.9. jednak na mestskom úrade do schránky, jednak do schránu, ktoré budú umiestnené v predaní ako jednoty. A z tohto miesta som chcela poprosiť pánov poslancov a pani poslankyne o pomoc pri distribúcii týchto dotazníkov. Pokiaľ by sa nepodarilo všetky rozdistribuovať, tak si pomôžem aj sami, ale ak to by ste považovali za možnosť stretnúť sa s občanmi alebo nejak, tak budeme radi. Ja by som skôr doporučil, keby sa teraz hneď rozhodlo, akú formu, pretože potom ako doplniť, buď teda by sme to doručili Slovenskou poštou, ale pokiaľ vy by ste mali priamo záujem o kontakt a prejaviť možno to stretnutie s tými ľuďmi v tých svojich obvodoch, len minimálne pri objasnení toho dotazníka nie je problém, ale vyjadrite sa vy, ja by som to nechal možno teraz na rozhodnutie, pretože nie je problém to doručiť Slovenskou poštou. Nie je problém, skutočne, ja neviem, koľko je tam za jedno tlačivo. Dneska moja krásna sťahovala 54 eur za celý balík. Za celý balík, takže ako, až vy to, by ste to chceli využiť na kontakt s tými ľuďmi, povedzte hneď, pokiaľ nie, za 34 eur sa táto služba zaplatí a ale zase, keby sa vás pýtali občania, tak viete o tom. Takže povedzte vy, keď sa rozhodnete akýmkoľvek spôsobom. Je to veľmi rýchle a nemyslím si, že niektoré obvody sú skutočne veľmi, veľmi veľké. Veľmi veľké. Pán poslanec Zubar, nech sa páči. Môj názor, klasická pošta, keď chce komunikovať občan s nami, mailová adresa, telefonická adresa, osobný kontakt, konkrétne veci, podľa mňa. Takže Ja to rozhodnem. No len potom budeme musieť, lebo nás sa to potom už nebude dať rozdeliť, viete? To je ako problém. To musí byť jednotné, pretože to už nikto nevyskladá. Lebo tým pádom to ide do všetkých domácností a nedá sa to oddeliť, že ulica tá a ulica ani tá. Povedzte, rozhodnite sa. Pošta to rozniesie naraz a v danom čase. Jasné. Dobre, takže poprosím vás, boli tu návrhy poštou, môžem považovať toto za všeobecný súhlas, alebo respektíve za väčšinový názor, lebo nechám o tom hlasovať. Poštou. Je iný návrh, aby som nechal hlasovať? Nie? Dobre, takže teda zabezpečíme túto službu poštou, pretože väčšina má záujem to doručiť takýmto spôsobom, lebo skutočne najhoršie na tom, že nedá sa to
rozčleniť, nedá sa to rozčleniť. No, to by sa muselo presne ulice vybrať a je trochu problém. Dobre, takže toto bude doručené. Sme v bode rôzne. Pán poslanec Lichovec. Ďakujem. Aby som mal dve veci, ak môžem. Prvá, jedná sa o prístupovú cestu do Gaškov. Neviem, či vám to niečo hovorí. Je to vlastne rodinný dom, dá sa povedať, najvyššie položený na Rejskom podzámčí. A na tejto ceste je už jeden úsek taký, že je schodný hľadá tak traktorom. Zhruba 5 rokov dozadu, tam myslím, bol bager, ktorý tie skaly v strede medzi tými kolejami povyberal, porozbíjal, ale za 5 rokov už tá voda zase spravila svoje a naozaj tí, čo tam bývajú na tej Felicii, tam už takmer nemôžu autom prísť. Tak ak by bolo nejakým spôsobom možné ešte do zimy tam skúsiť s tým niečo urobiť. Nejedná sa o dlhý úsek, to je možno 30-40 metrov, to je najstrmšia časť, ktorú stačí, ostatné je v poriadku. No, tam je problém, čo je vlastne cesta a čo nie je cesta. Už je to zakreslená mestská cesta. Pokiaľ je to, no neviem, či to je v extravilane takto ako mestská cesta. Je od ceníka až ich domu, to je už cesta. V rámci tých nových úprav, ktoré v lete prebehli. Chcem sa na to pozrieť, lebo pokiaľ viem, tak zostáva vám vlastníctve tá spodná. Ale to nevadí, pretože tam niekde sa ešte stále rozlišovala, alebo teda rozdielovala tá cesta. Takže tieto pozemkové úpravy bolo možné robiť. Bez problémov, ale uvidíme. No. Dobre, pokiaľ sa to jedná. Pokiaľ je to možné to zrealizovať a jednoducho nájdeme nejaký spôsob. Ďakujem. A druhú otázku by som tu na pána konateľa, že v akom časovom horizonte by mohli obyvatelia malého pozámče očakávať osadenie tých tabú? Zajtra. Zajtra. Ďakujem. Piatr nám to prišlo po obede. Dobre. To je všetko. Ďakujem. Dobre. Nech sa páči, sme v bode rôzne. Nikto? Ďakujem pekne. Ja by som teda ukončil bod rôzne a prejdeme k ďalšiemu bodu a to sú interpelácie. Interpelácie poslancov. Nech sa páči, sme v bode 11 interpelácie. Pokiaľ nie, pokiaľ sa vyriešilo všetko, alebo to, čo ste chceli, bude rôzne, tak ja ukončím bod číslo 11 a bod číslo 12 sú interpelácie občanov. Občiansku verejnosť tu nemáme, takže až na budúce a sme v bode 13. Ja vám chcem poďakovať za účasť v dnešnom rokovaní za váš vecný prístup k jednotlivým bodom rokovania. A to, že sme to zvládli vo veľmi dobrom čase. Ešte raz ďakujem pekne vám všetkým, ktorí ste prišli. No a teším sa na ďalšie stretnutie na ďalšom rokovaní. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, Alena Kazimírová a mesto Žarnovica.